Ďakujem. Na úvod Martin pošli mi tú štúdiu. Si ju prečítam o tých 5 rokoch. No ale k téme. Postavil, zhrnul by som to na do troch pilierov pre, z môjho pohľadu, dôležitých. Dostupnosť, kvalita, uplatniteľnosť. Dostupnosť štúdia pre čo najširšiu skupinu ľudí, bez ohľadu na to, z akej sociálnej, geografickej, akejkoľvek inej etnickej skupiny pochádzajú. Kvalita, systém akreditácií, posilniť úlohu akreditačnej komisie, držať na ňu ochrannú ruku, aby to, čo má zadefinované, robila tak, ako má a bola odolná a schopná odolávať vplyvom zvonka. Uplatniteľnosť, sledovanie tých ľudí cez rôzny systém dotazníkov alebo rôzny systém agentúr, ktorý máme k dispozícii, aby sme vedeli hodnotiť aj to, o čom sa dnes bavíme, a to je tú kvalitu jednotlivých vysokých škôl. Ja si osobne myslím a som o tom presvedčený, že potrebujeme na Slovensku tak ako doteraz široko dostupné vzdelanie pre čo najširšie vrstvy obyvateľstva. Prečo nie? Nikdy nebudem ako presvedčený sociálny demokrat podporovať elitárstvo na základe, že študovať bude len nie ten, kto na to naozaj elitne má, pretože múdry a kvalitný, len preto, ale že študuje len preto, že na to má finančné prostriedky. O takých veciach, ako hovoril Martin, o štipendiách, vieme spoločne diskutovať. Tie nápady nie sú zlé, ale myslím si, že v súčasnej realite Slovenska a v súčasnom systéme, tak ako je nadstavený, je to poviem na rovinu, neviem si to predstaviť, je to nereálne. To ale však neznamená, že o 10 rokov to tak musí byť. A tá dostupnosť vzdelania, za ktorú stále bojujem a bojovať budem, nesmie trpieť na úkor kvality. O tom som tu už dnes povedal veľmi veľa. A na záver možno len toľko, že som proti spoplatneniu vysokoškolského štúdia a odmietam, aj keď je to, ako povedal kolega moderátor, téma na inú diskusiu, ale principiálne odmietam tézu, že spoplatnenie prinesie kvalitu. Nemalo by byť potom aj chlieb, bývanie a šaty zadarmo? A sú? Nie sú. No veď práve, že nie sú. Ale takýmto, to je... Ale nesmiete zabudnúť aj na spoplatnenie internátov vysokoškolských. Lebo to je druhá vec, to už by sme išli inde, lebo spoplatnenie štúdia ako len tovar, tým ho vlastne degradujem na absolútny tovar, čo ja s tým nesúhlasím a môžeme niekde si podebatovať, prečo, máme na to asi rôzny pohľad, je to môj názor a za ktorým si stojím. Dnes už vysokoškolské štúdium v akoľkoľvek odbore nie je zadarmo, veď si neklamme, sú náklady vyplývajúce zo štúdia. Ubytovanie, stravovanie, učebnice, pomôcky, materiál, čo len ma napadá, cestovné a tak ďalej a tak ďalej. Skúsme si neskákať do reči, A tak ďalej. Takže myslím si, že spoplatňovať terajšie situácii za terajšieho nadstavenia systému, aký je, nevytrhnú nás žiadne štipendia. Žiadne. Jediné, čo spoplatnenie urobí, paradoxne, zvýši nekvalitu, pretože vidím to tak, a možno to vidím zle, možno, že sa o 10 rokov nakopem sám seba a poviem, že som to videl zle, to je tá skúsenosť, o ktorej som hovoril. Tí, ktorí na to budú mať vedomostne, nepôjdu študovať, pretože na to nebudú mať finančne, pôjdu študovať tí, ktorí na to budú mať, a bohužiaľ, Martin, priznajme si, aj keď ma to rovnako trápi ako teba, slovenské školy nie sú Harvard, kde vyhadzujú aj tých, čo platia. Na Slovensku sa obávam, že budúcich jednu, dve dekády, tí učitelia o to menej budú vyhadzovať tých študentov, ktorí im nosia peniaze na ich platy, na ich vybavenie kancelárií, na ich vybavenie laboratórií a škôl. No nebudú. A tí idioti, ktorí si to zaplatia, alebo ktorým to rodičia zaplatia, budú študovať len preto, aby mali tie 3 alebo 4 alebo 5 písmeniek pred menom. Však sám hovoríte, že sú to idioti. Viete, ja vám poviem jednu vec, že ja som vám povedal, že musíme už skončiť s tými otázkami, lebo nás tlačí čas a teraz sú ľudia, ktorí to tu rešpektujú a potom sú takí, ktorí to nerešpektujú a tí sú napriek tomu, že sa ako nesprávajú úplne slušne, napriek tomu, že som vás už o to raz poprosil v podstate vo výhode. Tak skúsme sa dohodnúť, že keď sme sa povedali, že nebudeme si skákať do reči, tak to nerobme. No a pán Kolesík má ešte tú poslednú minútku. Pohode, ja som zvyknutý z parlamentu. Dobre, no.
Teraz, neberiem to zle. Teraz prejdeme na takú vec, že mali sme tu veľa otázok a ja sa spýtam najskôr Martina, že ktorá sa mu najviac páčila a kto teda dostane za odmenu hrnček? Si ma zaskočil, ale... Mám ten pán, najlepšiu mal. Môžeme potom sa ešte kľudne porozprávať, ale keď si tak prejdem tú diskusiu celú, ako bola, no, ja asi si vyberem tú slečnu tam vzadu, lebo sa pýtala na konkrétne kroky, ktoré vieme v krátkodobom horizonte spraviť. Jednu z dvoch najlepších otázok. Tá istá otázka pre pána Kolesika. Komu dáme hrnček? Mal som dve favoritky, keďže Martin jednu z nich vyčerpal, tak ja by som hrnček svoj dal tej slečne v modrom, pretože jej otázky, alebo teda jej komentáre boli komplexné a dotkol som sa v odpovedi mnohých tém. Takže pre vás nech sa páči. Ďakujem. No. Táto debata Café Európa je posledná pred prázdninami, alebo na dva mesiace nám veľa ľudí odíde na dovolenky a tak všelikde, ale nie je určite posledná v tomto kalendárnom roku. A keď sa v septembri začne nový školský rok, tak nám začnú aj nové debaty Café Európa, takže zrejme na konci septembra budeme mať tu v týchto istých priestoroch ďalšie kolo debaty. Ešte nevieme, že na akú tézu. Dúfam, že bude zaujímavá, ale určite bude. No a teraz, že aby ste vedeli, že keď budete chcieť prísť, že ako prísť, tak tam na tom stolíku sú prezenčky, tam sa môžete zapísať, ak teda tam ešte zapísaní nie ste, a keď si tam napíšete mail, tak vám prídu informácie, že vtedy a vtedy bude debata a vtedy môžete prísť. No, takisto si môžete nájsť Café Európa aj na Facebooku, tiež sú tam všetky dôležité informácie a má samozrejme aj vlastné internetové stránky. No, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli. Diskutovali dnes s nami pán Martin Poliačík, veľký potlesk. A pán Andrej Kolesík, to isté. Prajem vám pekné leto, užite si ho a vidíme sa spolu na ďalšej debate Café Európa. Majte sa pekne, všetko dobré. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujem.